Stalina, pola vzoru Ragulina, palene je naša medicina. Dolores, Dolores, ta učijete o pekle Borec. Naša milá basa dochýna. Umiera, umiera, deduša pojde, takú prechlastanú Peter nepríjme. Pred nami tu ležíš, jako kus dreva. Bubeník hovorí, tak ti je treba. Vždycky si nám bola dobrú frajerku. Ťažšie sa lúčime ako s priateľkou. Bystrica dievčatce, zariekajte, radšej si mladencov obháňajte. A vy staré baby, od vás sa lúčim, basu paleného tu vám poručím. A vy malí buftory lumpy, s Bohom vám dávam, zbytek paleného vám zanechávam. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle Morez. Opustiť už teraz musíme. Odpočívať budeš do veľkej noci a nám nebude už inej pomoci. S Bohom tu spočívaj.